Ahoj, moje meno je Elda a dnes mám pre teba ďalší intenzívny príbeh. Predstav si, že na chvíľu zavrieš oči. Tvoje telo leží nehybne v nemocničnom lôžku. Lekári nad tebou krútia hlavami, ale tvoje vedomie, to sa prebudilo inde. V inom čase, v inom svete. V tele niekoho celkom iného. Takto sa začína jeden z najzvláštnejších a najfascinujúcejších príbehov 20. storočia. Príbeh Paula Amadea Dienacha, muža, ktorý podľa vlastných slov precestoval budúcnosť. V roku 1924 Paul Amadeus Dienach učil nemecký jazyk v Grécku. Umieral na tuberkulózu a chcel sa ešte pred smrťou vrátiť domov do Švajčiarska. Skôr než odišiel, odovzdal stovky strán vlastnoručných písaných poznámok svojmu obľúbenému študentovi jazyka Georgosovi Papachisasovi. Dienach si myslel, že preklad jeho poznámok pomôže Georgosovi pri štúdiu nemčiny. Rozlúčili sa a už sa nikdy viac nestretli. Keď Papachasis začal prekladať stránky, našiel v nich celé pasáže o nadchádzajúcej jadrovej vojne, kolonizácii Marsu a o globálnej vláde. Boli tam aj zmienky o lietajúcich vozidlách, holografickej technológii a kontakte s mimozemšťanmi. Spočiatku si Papachasis myslel, že ide o vedecko-fantastický román, ale čím viac textu preložil, tým viac bol šokovaný. Nebol to román, bol to osobný denník Paula Dienacha. Dienach napísal o tom, ako upadol do komy a prebudil sa o 2000 ročia neskôr. Vyzerá to, že zažil nejaký zvláštny posun v čase. Zaspal v roku 1921 a prebudil sa v roku 3906. Strávil tam celý rok a zaznamenal všetko, čo videl. Toto je jeho príbeh. Je máj 1921. Paul Dienach práve učí svoj jazykový kurz na vysokej škole, keď začne pociťovať závraty. Má za sebou viacero zdravotných problémov a čoskoro skončí hospitalizovaný. Vyvinie sa u neho silná horúčka a počas nasledujúcich hodín strieda chvíle vedomia a bezvedomia. Vníma okolo seba rôznych mužov a ženy, ale je príliš slabý na komunikáciu. Keď sa konečne prebudí, jeho nemocničná izba je iná. Ľudia sú oblečení nezvyčajne a hovoria podivným jazykom. Ako učiteľ jazykov rozpozná niekoľko slov z angličtiny a švédštiny. Pokúša sa komunikovať, no nikto mu nerozumie. Jeden z lekárov však rozpozná jeho jazyk a pokúsi sa s ním hovoriť lámanou nemčinou. Povie mu, že sa volá Andreas Nordem, známy profesor fyziky, ktorý mal nehodu. Dienach nechápe, nevie, kto je Andreas Nordem. Keď mu ukážu zrkadlo, uvidí cudzincovú tvár. Je otrasený a rozplače sa. Myslí si, že zomrel alebo zošalel. Tvrdí, že je len jednoduchý učiteľ z malého švajčiarskeho mesta a vôbec netuší, čo sa deje. Keď povie slovo Švajčiarsko, lekári zbystria pozornosť a spýtajú sa ho, aký je rok. Odpovie 1922. V miestnosti nastane ticho. Po chvíli starší lekár vystúpi a oznámi mu, že je rok 3906. Dienach tomu nechce veriť. Otvoria žalúzie a on uvidí budovy vysoké až k oblakom. Vozidlá, ktoré popierajú gravitáciu, svištia popred okno. Preťažený všetkými dojmami, opäť upadne do bezvedomia. 3 dní je pod prísnym dohľadom, ale potom sa dostane do lepšieho stavu. Popisuje miestnosti so stenami z kryštálu, cez ktoré je panoramatický výhľad na krajinu. Predmety sú vyrobené z pastelovo sfarbeného kovu, ktorý žiari a je teplý na dotyk. Zavedú ho do miestnosti, kde stretne 2 starších mužov v bielých rúchach. Nazývajú sa elektori. Spočiatku si myslí, že sú to kňazi alebo králi, no sú to starší múdri muži. Lekári si spočiatku mysleli, že Dienach trpí poškodeným mozgu. Elektori ho však začnú vypočúvať a dôjdu k záveru, že mu veria. Poznajú totiž vzácny psychický fenomén, posun vedomia, pri ktorom môže byť duša jedného človeka prenesená do tela iného. Keď Andreas Nordam
do ktorého tela sa Dienach prebudil, mal nehodu, bol 15 minút klinicky mŕtvy. Lekári mu znížili teplotu mozgu a podarilo sa im reštartovať srdce. Elektori veria, že práve vtedy došlo k prenosu vedomia. Dienach sa pýta, ako je to vôbec možné. Elektori mu vysvetľujú, že čas nie je lineárny. Vedomie každého človeka existuje neustále na všetkých úrovniach. Aj keď ide o mimoriadne zriedkavý jav, nie je neznámy. Zavolajú muža menom Stefan. Bol blízkym priateľom Andreasa Nordema. Rozhodnú, že len Stefan a vybraní lekári budú poznať pravdu. Pre všetkých ostatných bude Dienach Andrea Nordem a prevezme jeho život. Verili, že ak by Stefan pomohol Nordemovi získať opäť jeho spomienky, mohlo by dôjsť k návratu vedomia a Dienach by sa mohol vrátiť do svojho času. Stefan súhlasí, že ho bude denne navštevovať a učiť ho o spoločnosti budúcnosti. Dienacha však zaujíma viac minulosť. Zvláštnosťou je, že počas celej doby, čo bol v budúcnosti, Dienach nikdy nespal. Trpel totiž chorobou nazývanou encefalitída letargicia, spavou chorobou, ktorá v 20. rokoch postihla milióny ľudí. Napriek tomu bol neustále bdelý. Študoval jazyk, čítal knihy a používal zariadenie menom Regensweger. Ručné zariadenie s trojrozmernými pohyblivými obrázkami, zvukom a naratívom pripomínajúce moderný tablet. Jeho lekári mu umožnili študovať dejiny, ale nie 20. storočie, aby neovplyvnil minulosť. Zistil, že roky 2000 až 2300 boli pre ľudstvo najťažšie. Preľudnenie, vojny, konflikty. V roku 2204 sa podarilo kolonizovať Mars, no v roku 2265 došlo ku katastrofe, ktorá kolóniu zničila. V roku 2309 prepukla jadrová vojna, ktorá zničila väčšinu Európy. Prežili len Pobaltie a Škandinávia. V roku 2396 vznikla globálna vláda nazvaná Redstod. Spočiatku bola vláda skorumpovaná, no počas 300 rokov sa spoločnosť reformovala. V roku 2823 svetový líder Thorhild zaviedol nový ekonomický systém. Nie je založený na nedostatku, ale na dostatku. Ľudia pracovali len 2 roky a potom mali zabezpečený život. Hodnoty sa presunuli k vede, umeniu a duchovnej kvalite. Okolo roku 3000 sa ľudský mozog začína meniť. Vzniká nová myseľ, ktorá umožňuje vnímať vyššie roviny vedomia. Tento jav nazývajú Nibelberg a spôsobuje prudké duchovné prebudenie. Najprv všetci, ktorí to zažili, zomreli na preťaženie. Až v roku 3382 prežil prvý človek, Alexis Volky. Postupne sa Nibelberg stal bežným prechodom a ľudstvo sa vyvinulo do nového druhu. Homo occidentalis novus, nový západný človek. Ego, súťaživosť, sebectvo, to všetko sa stalo minulosťou. V roku 3906 už ľudia pracujú pre dobro celku a žiadne zákony nie sú potrebné. Dienach však stále myslel na svoju dávnu lásku Anu. Raz ho Silvia, žena z budúcnosti, zoberie na výlet. Netuší, že ju Dienach zavedie na kopec jeho mladosti, kde kedysi sedel s Anou. Silvia tam upletie veniec z veterných kvetov. Presne ako mu to kedysi slúbila Anna. Dienach je otrasený. Verí, že Silvia je reinkarnovaná duša Anny. V tú noc prvýkrát po roku zaspí. A v roku 1922 sa Paul Dienach prebudí z ročnej kómy. Po prebudení z kómy si Dienach všetko podrobne zapisoval do denníkov. Neplánoval ich nikdy publikovať. Obával sa posmechu aj prenasledovania. Všetko to bral ako osobné duchovné dedičstvo, ktoré nemal v úmysle zdieľať so svetom. No osud to zariadil inak. Dnes sú Dienachové zápisky považované medzi ezoterikmi a duchovnými hľadačmi za jedno z najpozoruhodnejších diel budúcnosti. Nejde však len o sci-fi. Ide o víziu, ktorá spája filozofiu, spiritualitu, morálku a hlboký pohľad na osud ľudstva. Ďakujem za tvoju pozornosť. Ak sa ti tento príbeh páčil, prišiel ti originálny a chceš počuť viacej príbehov, nezabudni dať like a odber
A pamätajte, najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.